Čaute ľudia, takže máme tu auto a sme pri Fresh. Je to slovenský obchod a ja som Slovák, no a dneska si tu pozrieme, čo tu je, ale musí byť v aute. Takže čo tu chýba? Musíte požádať. Tohle tam. Tam, kde tá veľká budova sivá, tak tam ešte jedna čiarka má byť. A na Freshu ste si dačo nevšimli. No, ale potom na Freshu má byť hore hviezdička. Neviem prečo v tejto krajine má byť hviezdička tam hore. To si fakt pozri. Pozerajte. Pozrieme si zadok. A zadok je tohle. To sú moje náky. Oco? Myslíš si, že budeme hrať futbal? Tam sám si budeš hrať, ideme grilovať. Či kedy chceš hrať? Teraz. No tak si pôjdeš tam hrať. Ideme grilovať. Čo sme kúpili zo Freshu? Rajec. Je to zbytočné video, ja viem. Ňam. Čakajte. Na čo vám poviem? Mám tu tajnú skriň. Dám si tie okuliare. Oco, natáčaj ma. Ale neklikaj na nič. Do môjho mobilu samé tote dávaš voloviny už dosť. Ale nie voloviny, to je na YouTube. Tak ma natáčaj. Nedávaj na YouTube veci. Ale čo to není?